Žalo dievča, žalo trávu, nedaleko vinohradu. Pán sa na ňu z okna díva, on si na ňu rukou kýva. Širuj kočí, širuj kone, pôjdeme my v šíre pole. Zaľúbila sa prostá deva snivá do Turka, urasteného janičiara. Páčilo sa jej, ako sa na ňu díva, jaké veci na lúke s ňou stvára. Nepoznala zatiaľ takú náturu, tvrdú ako kameň, oči farby noci. I podľahla mu v jednu nôcku ponurú a odvtedy mal ju junák v moci. Neodíď, milý, nikdy neodíď mi. Čo by som ostával? Čo by som ostával? Pôjdem strážiť Veď ja som len vojak. s ostatnými. Pôjdem strážiť Sandžak spolu s ostatnými. Ženu s mužom navždy iba deti spoja. Ostala samotná, s mečom ako darom. Na čože jej bude? A zda v tvare kríža rukoveď zapichne do zeme a s márom bude sebe i dieťaťu, keď sa im dni blížia. Aby smiech zatíchol, popadali slzy do zástery, tajne, pre nevinné dieťa, čo za to nemohlo. Hoci matku mrzí, že jeho i seba znesie z tohto sveta. Zahučala voda, pod ľadom sa búri. Ľudmila sa poddá, keď ju už čas súri. Posledné jej kroky viedli Kalváriu. Tam sa spovedal krížu drevenému. Keby Turek vedel, čo je s jeho milou, že by sa tak rada navrátila k nemu, zadul vietor silno, po skale sa kolže, odvial clivý výkrik dolu do doliny. Kto si cudzí v mieste nechal divé rúže, keď sa smutná správa zniesla do dediny. Dievčia skala dodnes stojí na tom mieste. A keď fúka vietor, ako by zachytil výkriky a stony, nesúce sa k ceste, spletené v príbehu, ako z dávnych rytín. Ta dala mamka, ta dala dceru, ďaleko od seba. Prikázala jej, nakázala jej, že by neprišla k nej. Urobím sa vám, mamička moja, vtáčikom ja rabím, a tak zaletím, a tak doletím do vašej